Dnes 9.9.2025 Canon predstavil svoju novú cinema kameru. Canon C50 má nový 7K-čkový full-frameový CMOS snímač. 32 megapixelov, RF bajonet. Kamera vie natáčať interne do RAWu na CF Express B kartu, a to až 7K50p. Čo tu máme ďalej? OpenGate. To znamená možnosť nahrávania v plnom formáte senzora v pomere 3:2. 4K je krásne, ostré, je to oversampling zo 7K. Kamera má duálne ISO. Máme tu profesionálne profily C-Log 2, C-Log 3. Čo nesmiem zabudnúť, tak C50 má viac ako 15 stôp dynamického rozsahu. A ak by mal niekto otázku, či má táto kamera vstávané ND filtre, nie, NDčka tu nemáme. A taktiež táto kamera nemá stabilizovaný senzor, čiže žiadna interná stabilizácia čipu tu nie je. To je také krátke predstavenie tejto novej kamery od Canonu. Píš do komentára, čo by si chcel vedieť. Ja túto kameru idem testovať a neskôr nájdeš aj recenziu tejto kamery. Čau.